Máš už nakúpené vianočné darčeky? Ja nenakupujem vianočné darčeky, lebo mi to príde ako hlúposť. A keď už darček, tak nejaký zážitkový, či už dovolenka, alebo nejaký zájazd. Ja nepotrebujem dávať papuče a fusakle úprimne pod stromček. Podľa mňa tak je to hlúposť. Čo nemám, lebo neoslavujem ja Vianoce. Priznám sa ti, že darčeky na Vianoce ešte nakúpené nemám. Nemám. Budem kúpovať za 5-12. Myslíš si, že dať napríklad pernamentku do fitka je vhodný nápad? To ja som osobne ešte nikdy nedal, ale podľa mňa to je super darček, že keď ten človek nejak cvičí alebo rada robí nejaké aktivity, tak prečo nie? Podľa mňa to je super nápad. Asi by som odporúčal každému, kto nevie, aké nákupy darčeky, nech niekomu kúpi poukážku do Fun Factory. Ešte podľa mňa náročné dávať permanentku do fitka, lebo väčšina ľudí už má permanentky alebo nejaký vstup alebo členstvo vyriešené. Čo sa týka tých proťákov, to je podobná vec. Väčšina ľudí má už svoj proteín, ktorý má zaužívaný a obľúbený, takže dávať im niečo ďalšie mi príde také... Aké? Ešte nie. Prečo nie? Možno skúsi ten človek a zapáči sa mu to. A čo vy tiež nakupujete darčeky na poslednú chvíľu alebo kupujete v predstihu?